Rezervovaný ešte pred oficiálnym spustením predaja. A nie, nevzal to sestrinho muža otcov brat. Nepomohla len skvelá lokalita 4 minúty od centra Nových Zámkov. Predaj v Aurea partneri je o stratégii, inovatívnom online marketingu a presne načasovaných komunikačných krokoch. Byť sme pripravili tak, aby na prvý pohľad predával emóciu. Nie prázdne steny, chaos ani tmavé izby, ale priestor, do ktorého chcete vojsť a zostať. Žiadne rozmazané tmavé zábery z mobilu. Zábery premyslené tak, aby zachytili to najlepšie, čo byt ponúka. Dokonalý prvý dojem. Nielen jeden inzerát medzi stovkami iných na portáli. Cielená kampaň v 3 fázach. Tisíce ľudí v meste, krajine aj mimo Slovenska videli tento byt v momente, keď sme predaj začali len pripravovať. Naša komunita vie, že keď niečo stierame, treba konať rýchlo. A niekedy je rezervácia rýchlejšia ako náš kreatívny tím. Zvažujete predaj vašej nehnuteľnosti alebo sa vám nedarí s aktuálnym prístupom? Sme tu kedykoľvek pre vás.